Rád by som vám dnes ukázal jeden praktický návod. Aj keď to znie šialené, no ale dobre, no. Čo na chalupe, keď sa chlap nudí? Mal som taký dlhodobý problém. Príjete na chalupu, je tam všetko, papanie, pitie a tak ďalej. A vyspať sa tiež treba, ale čo hlavne potrebujeme po tom všetkom ráno? Latrínu. A keďže je leto, tak to bol vždycky taký problém, že tá moja latrína to bolo Ježišmaria, horúco a smrad otvorene. Tak som trošku pošpekuloval a čo s tým? Nevyužitý 30W solar panel. Asi si spravím aktívne odvetravanie. Tak som si zobral nejaké ventilátory z počítačových zdrojov. Tie majú dlhú životnosť, malo papáju 12V, 100 mA. Dám ich tam, vyskúšam to reku. Momentálne to vyzerá v praxi si takto, že som si kúpil také krytky. Proti hmyzu má jednu kasieťku a tam sú tie ventilátory zabudované z jednej, z druhej strany, po bokoch, pekne dole. No tento nevidno, ale je tam. V princípe ide o to, že sú napojené priamo na ten solárny panel celý čas. Čiže cez deň mi to krásne odvetráva. A v noci, keď chcem, tak si to pekne prepnem. Baterka z UPS-ky stáčí. Mám si kúpil nejaký regulátor z Číny, to je furt proste taký. Ale dobre, ktorá dlho sedí na záchode, môže si napojiť mobil a hotovo, je tu USB-čkový výstup. Nejaké zvyšné svetlo. A už neviem, z čoho to je. Inak dúfam, že je počuť ten zvuk. Jak to krásne fúka. A to ide zo solaru. Paráda. Fakt. Vždycky, keď som tu bol v lete, tu sa nedalo vojsť. Bolo tu horúco. Smrad. Teraz. Paráda. Večer zasvietím si. Paráda. Ešte by som rád ukázal, aké to je vlastne efektívne. Takže. A dobre. Sadnem si. To som si všimol minule, je to perfektné. Zapalím cigu. Tak, teraz sledujte. Normálne to tam ťaha. No, takých 10 cm vzdialenosť, ale ťaha. Parazína. Takže svetelko, regulátor, prepínač. V noci nie slnko, prepnem. Cez deň slnko, prepnem. Baterka. Vybavené. Ste paráda. Aj. Ja mám takú maniu všetko na chalupe práve napadlo lepšie slovo. Solarifikovať. Takže aj tú latrínu som solarifikoval. Ja neviem, mne sa to páči, je to paráda. Proste, nech sa nad tým niekto zasmeje, ale je to dobrý nápad. Skúsim ešte raz. Dým. No tak pri zavretom mňa, ale keď sedím, tak to ťaha. A je to aj počuť riadne. Takže tak. Som zvedavý, čo vymyslím na budúce za sprostosť. Majte sa. Tak dnes by som rád ukázal jeden z mojich možno šialených, ale praktických nápadov na chalupu. Že keď sa chlap nudí a je to pičovina.